Dobrý večer. Tradične večer je dobrý pohľad na vás. Taký pohľad, že ste pripravení na ťažkú tému a dôležitú. Je to pravda, dobre vidím? Dneska bude skutočne téma zvláštna. Povedali sme si, že 10. a 14. kapitola je v podstate centrálne ústredné videnie knihy Zjavenia, to najdôležitejšie. A to, čo si dnes povieme, to sú veľmi dôležité veci. Je to kapitola známa, objavuje sa v nej také zaujímavé číslo. Áno, občas ho vidím na autách, že niektorí ľudia si dávajú na špezetky, špeciálne toto číslo. Neviem, či si uvedomujú, čo to znamená, ale žijeme v slobodnom svete. Samozrejme, toto číslo nie je jediné, ktorá nám prináša určitú informáciu. Bude tam veľa dôležitých informácií, ktoré budú veľmi závažného charakteru, pretože je to určité odhalenie. A odhalenie, ktoré robí samotný Pán Boh prostredníctvom knihy Zjavenia. Pán Boh nám ukazuje, kto je na jeho strane a kto stojí na opačnej strane. A ukazuje, ako to skončí. My ľudia nie vždycky v týchto veciach máme jasno. Niekedy sa riadíme svojimi pocitmi, niekedy sa riadíme skreslenými informáciami, ale Pán Boh je ten, ktorý nám hovorí, aká je skutočnosť a aký bude koniec. Takže to bude 13. kapitola. Včera na záver sme mali takú veľmi zaujímavú diskusiu, ja som bol rád z tej otázky, ale keď som potom ešte chvíľku uvažoval, tak som si uvedomoval, že možno ešte niektoré veci by bolo treba povedať, tak som si dovolil na dnes večer pripraviť jeden obrázok, kde by som chcel vám ukázať, ako ja veci chápem. Tým nechcem povedať, že takto veci sú. Naše poznanie je čiastočné. Učíme sa. Dnes vieme viac, ako sme vedeli pred 5 rokmi. Ak by sme nevedeli, bol by to problém. Čo budeme vedieť zajtra o 10 rokov, to je záležitosť Božieho ducha. To znamená, že poznanie je zväčšujúce sa vplyvom toho, ako žijeme. Takže chcel by som vám v takých troch krokoch ukázať, ako chápem otázku, o ktorej sme hovorili včera. Môžem poprosiť, aby sme tu vpredu vypli svetlo. Ďakujem. Takže pokúsil som sa namalovať taký obrázok. Máme tu akúsi pomyselnú čiaru dejín a v tých dejinách sa niečo dialo. To, čo sme hovorili aj včera, je zjavenie teda z 12. kapitoly a zjavenie z 12. kapitoly nám predstavuje zvrhnutie satana z neba z určitých dôvodov, o ktorých my len tušíme. To je veľmi dôležitá otázka. Ale my si uvedomujeme, že potom ešte prebiehala určitá komunikácia, prebieha v tej Biblii medzi Bohom a Satanom. Ale to, čo je veľmi dôležité, je, že v zjavení 12.9 je označený Satan ako starý had. A to je odkaz na Genesis 3. kapitolu, kde sa had predstavuje ako zvodca. A to, čo je veľmi dôležité, že v 15. verši zaznieva ortiel nad Satanom. Pretože tam čítame, ono ti rozdrtí hlavu. Je to ortiel? A nie je to len prianie. Uvedomujeme si, že Boh tam vyriekol súdny ortiel. Napriek tomu, že ten ortiel sa ešte neodohral a dosiaľ sa neodohral a ešte nejakú chvíľu to bude trvať, ale v tej chvíli môžeme povedať, že osud Satana je spečatený. Samozrejme, potom prichádzajú ešte udalosti, ktoré my čítame v rôznych knihách, napríklad v knihe Job alebo v knihe Zachariáš, ako Satan určitým spôsobom vystupuje alebo komunikuje s Pánom Bohom. Žaluje na proroka, na kňaza Józu, napríklad v Zachariášovej knihe. Pôsobí ako žalobca, ktorý stojí vedľa aniela Hospodinovho a vedľa kňaza Józu a žaluje na neho. A Satan tam na adresu Pán Boh na adresu Satana vyriekol určitý ortiel. Alebo poznáme taký príbeh, ako Ježiš Kristus je na púšti, pripravuje sa na svoje dielo a po 40-dňovom pôste prichádza za ním Satan. Preoblečený za aniela svetla. Myslím si, že to je veľmi dôležitý moment, pretože tá komunikácia, ktorá prebieha medzi Kristom a Satanom, je veľmi jasná. Satan prichádza a chce komunikovať podobne, ako komunikoval s Evou. Mu hovorí,
Čo keby si nejakým spôsobom pomohol? Naozaj si ty Boží syn, keď si ty v takomto stave? Prichádza s 3 pokušeniami a ako Ježiš komunikuje? Vieš, Aniel, ty to celkom správne nechápeš, ale ja ti to vysvetlím. Nie. Ježiš Kristus 3 razy odpovedá veľmi jasne. Je napísané. Satan, ak ti ide o pravdu, tak si prečítaj. Ale my dvaja už nemáme o čom spolu hovoriť. Uvedomujeme si, že komunikácia medzi Bohom a Satanom v otázke pravdy a otázke spasenia je uzavretá. Teda ten prvý krok, ktorý máme možnosť vidieť, je, že Satan je zvrhnutý z neba, potvrdzuje nám to zjavenie a ortiaľ je v knihe Genesis. A to druhé, čo prichádza, je, že nastáva smrť Ježiša Krista, ktorá má významný vplyv na to, čo bude ďalej. Ale skôr, než Ježiš Kristus zomrel, povedal napríklad slová, ktoré sú Jána 12.31, že teraz je súd nad kniežatom tohto sveta a bude knieža vyvrhnutá von. Napriek tomu, že Satan už bol zvrhnutý z neba. Zrejme ten problém, ktorý tu riešime, je, že napriek tomu, že Boh vyriekol ortiaľ, o tomto ortiaľi je presvedčený jedine Pán Boh, že je spravodlivý. Anjeli v nebesiach nevedia. Pretože v tejto chvíli oni nedokážu posúdiť, či pravdu má Boh alebo Lucifer. Oni nevedia. Oni totiž ešte nevideli dôsledky. Ale v momente, o ktorom hovoríme smrť Ježiša Krista, anjelom v nebesiach, čo myslíte, je už jasné, kto je obeť a kto je vrah? Zvlášť teda tým anjelom, ktorí sú v nebesiach. Ježiš Kristus hovorí, teraz je knieža tohto sveta vyvrhnuté, napriek tomu, že už bol zvrhnutý z neba. A my teda nevieme úplne presne, čo sa medzi tým dialo, len si uvedomujeme, že ortiel je vyrieknutý v prvom rade a v druhom rade už anjeli v nebesiach nemajú pochybnosti, kto je Boh a kto je Satan. A potom príde ešte jeden okamih v dejinách a to nás čaká. A Biblia nám hovorí v zjavení v 20. kapitole, že po miléniu, kedy bude zničené všetko zlo definitívne, bude zničený aj Satan. Zničený definitívne. To znamená, že ten ortiel, ktorý bol vyrieknutý tu, sa de facto splní až potom. Za tú dobu má možnosť nejakým spôsobom sa tam pôsobiť v oblasti našej planéty. A apoštol Pavol hovorí v podnebeských oblastiach. To znamená, má tu nejaké možnosti, nejakú pôsobnosť, ale ortiel bol daný tu a vykonanie bude na záver. Ak sú nejaké otázky k tomuto, tak samozrejme ja sa rád k tomu vrátim a môžeme sa ešte o tom porozprávať v závere. Ja som len považoval za potrebné takýmto spôsobom nejako vyjadriť, ako vec ja v súčasnosti chápem. A ako som povedal, naše poznanie je čiastočné. Takže toľko to k otázke, o ktorej sme hovorili ešte na záver. Dnes, ako som povedal, budeme riešiť inú tému, ktorá s tým ale súvisí, ale ktoré to našim zvykom aj dnes si chceme vyprosiť Božie požehnanie. Možno v modlitbe a chcem vás poprosiť, aby sme povstali. Drahý náš nebeský Otče, aj túto chvíľu ti chceme poďakovať za to, že si nám dal Božie slovo. Za to, že ho môžeme poznávať, že ho môžeme čítať, že si uvedomujeme, že sú tam veľmi dôležité informácie pre nás. Ale ďakujeme ti aj za Ducha Svätého, bez ktorého by sme to nechápali. Ďakujeme, že on je ten, ktorý nás vedie, ktorý zväčšuje naše poznanie. A ďakujeme aj za to, že nie všetko môžeme poznať na začiatku, ale že to zjavenie je postupné. Každý deň nám dávaš toľko, koľko potrebujeme poznať. Preto ťa prosíme, pomôž nám, aby sme sa neuzatvárali voči tomuto poznaniu. Aby sme sa nedomnievali, že už vieme všetko a nepotrebujeme vedieť viac. Pretože tvoje slovo svieti ako jasná hviezda. A každý deň sa tá žiara toho svetla zväčšuje. Ďakujeme, že každý deň môžeme byť závislí na tebe, na tvojom slove, na tvojej pomoci. A aj v túto chvíľu ťa chceme prosiť, aby ty si bol ten, ktorý nás bude viesť pri tomto štúdiu. Amen.
Na prednešný večer by mal byť pripravené čítanie textu, ale ja sa priznám, že mi sa nepodarilo zistiť, že kto bude čítať. Je tu niekto taký, kto bol poverený touto úlohou? A nie je tu. Nie je tu. Takže hľadáme dobrovoľníka. Nie sa môže. Alebo sestra môže. A sestra Gríková, môžete ťa poprosiť, takže poprosíme svetlo. Áno. Dve šelmy. Videl som vystupovať z mora šelmu. Mala 10 rohov a 7 hlav. Na rohoch 10 diadémov a na hlavách rúhavé mená. Šelma, ktorú som videl, podobala sa leopardovi, nohy mala ako medveď a jej tlama bola ako tlama leva. Drak jej dal svoju silu, svoj trón i svoju moc. Jednu z hlav mala akoby dobitú na smrť, ale smrteľná rana sa zahojila. Celá zem sa s obdivom obzerala za šelmou. Klaňali sa drakovi, že dal vládu šelme, a klaňali sa aj šelme, hovorili: kto je podobný šelme a kto môže proti nej bojovať? Dostala tlamu, aby hovorila bezočivé a rúhavé slová, a mala moc pôsobiť 42 mesiacov. Aj otvorila svoju tlamu, aby sa rúhala Bohu, aby sa rúhala jeho menu a jeho stánku a aj tým, čo prebývajú v nebi. Dostala aj schopnosť bojovať proti svätým a víťaziť nad nimi. Dostala moc nad každým kmeňom, ľudom, jazykom a národom. Budú sa aj kláňať všetci obyvatelia zeme, ktorých mená nie sú od založenia sveta zapísané v knihe života baránka, ktorý bol zabitý. Kto má uši, nech počúva. Kto má ísť do zajatia, pôjde do zajatia. Kto má byť zabitý mečom, bude mečom zabitý. Je to hodina trpezlivosti a viera svätých. Potom som videl inú šelmu vystupovať zo zeme. Mala 2 rohy, podobne baránkovým, ale hovorila ako drak. Vykonáva všetku moc prvej šelmy pred jej očami a pôsobí, aby sa zem a jej obyvatelia klaňali prvej šelme, ktorej smrteľná rana sa zahojila. Robí veľké znamenia, takže aj oheň zostupuje z neba na zem pred zrakmi ľudí. Obyvateľov zeme zvádza znameniami, ktoré má dovolené konať pred očami šelmy. Nahovára obyvateľov zeme, aby zhotovili obraz šelmy, ktorá má ranu od meča, ale ožila. Dostala moc dať ducha do obrazu šelmy, aby tak obraz šelmy aj hovoril. A pôsobil, aby boli usmrtení všetci, čo sa nebudú klaňať obrazu šelmy. A spôsobí, že všetci, malí i veľkí, bohatí i chudobní, slobodní i otroci, dostanú znak na pravú ruku alebo na čelo. Aby nemohol kupovať ani predávať nikto, kto nemá znak, meno šelmy alebo číslo jej mena. V tomto je múdrosť. Kto má rozum, nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka. Je to číslo 666. Ďakujeme, takže teraz po vypočutí textu chceme prejsť k tým podstatným myšlienkam. Môžeme opäť vypnúť, takže téma šelmy a ľudia.
Taký kratučký úvod zase si dovolím spraviť a možno trošku iný pohľad na tieto 4 dôležité kapitoly, respektíve 5, 10 a 14. Keby sme sa inak pozreli na tieto kapitoly, tak kapitola 10-11 by mohla niesť názov Príbeh Božej knihy. To, čo je dôležité v týchto dvoch kapitolách, je, že je to príbeh dvoch Božích svedkov, príbeh Božej knihy, príbeh Božieho slova. To, o čom sme hovorili včera, by sme mohli nazvať aj príbeh Božieho ľudu. Ako ten Boží ľud v dejinách, hlavne teda od doby Ježiša Krista, tu žil, ako ho Pán Boh viedol, ako proti nemu nepriateľ útočil a aký bude výsledok. Dnes to bude príbeh Božích nepriateľov, pretože v dnešnej kapitole Boh odhaluje dvoch nepriateľov, okrem tretieho, ktorý tam vystupuje a ktorý tým dvom dáva moc. Toho jedného sme si už odhalili včera, nazýva sa drak. Je jasné, kto to je? Drak je Satan. Je tak odhalený, že už jasnejšie to ani nemohlo byť. No a to, o čom budeme hovoriť zajtra, je príbeh Božích anielov, respektíve príbeh Božieho záverečného posolstva, ktoré nesú traje anieli. Rozdelenie tejto 13. kapitoly, taká jednoduchá štruktúra. Vo veršoch 1 až 10 máme predstavenú tzv. Šelmu mora, historického nepriateľa, ktorá tu dlho pôsobila. Potom od veršov 11 po 14 je nová šelma, nový prvok v dejinách, šelma zo zeme. No a potom v tých ďalších veršoch je tu predstavená spolupráca týchto dvoch šeliem, akým spôsobom oni budú v záverečných časoch ľudských dejín pôsobiť. V tejto 13. kapitole na začiatku sa stretávame s takýmto obrázkom. Takto si to predstavoval človek, ktorý to chcel namalovať, vyjadriť nejako graficky. Pripomína vám to niečo? Čo je to za stvor? Toto. Taký hybrid. Aké prvky tam vidíme? Aj počuli sme? Lev, leopard a medveď. Áno? A ešte niečo? Rohy. A Daniel. Takže sú tam všetky 4 zvieratá, ktoré máme v Danielovi, respektíve všetkých 5 zvierat. Viete, že tam boli 3 pomenované, potom jedna hrozná, ktorú sme nedokázali pomenovať, a potom tam bol malý roh, ktorý tam hral proste určitú rolu. Takže prvý verš, alebo prvé verše. Videl som vystupovať z mora šelmu. Mala 10 rohov a 7 hlav. Na rohoch 10 diadémov a na hlavách rúhlavé mená. Šelma, ktorú som videl, podobala sa leopardovi, nohy mala ako medveď a jej tlama bola ako tlama leva. Zaujímavé. Drak jej dal silu, trón i moc. Veľmi jednoduchý popis, ale veľa informácií. Takže šelma z mora. More je miesto, kde jednak ľudia žijú, pretože zjavenie nám opisuje miesto, kde ľudia žijú ako zem a more, ale more je chápané ako miesto protibožských síl. Miesto ničoty, miesto zla. Šelma vystupuje z mora. To už určuje jej charakter a jej určenie. Tie odkazy na 10 rohov, 7 hlav a 10 diadémov sú veľmi jasné na Daniela 7. kapitolu a na tú 4. šelmu a malý roh. Súhlasíte s tým? Asi pri tomto sa nemusíme veľmi zdržiavať. Potom tam máme 3 zvieratá. Všimli ste si na tej postupnosti niečo? Sú opačné. Daniel je lev, medveď a leopard. A potom je 4. šelma, a tu je 4. šelma, leopard, medveď a lev. Prečo? Je to otázka času. Daniel sa díva dopredu a vidí, že je tu Babylon, Medo, Perzia, to je všetko predtým. A Ján sa díva ako? Už je to za ním. Zaujímavé, nie?
No a ten údaj, že drak jej dal svoju silu, tróna aj moc, ukazuje, kto za tým stojí. Teda budeme si popisovať určité mocnosti, pri ktorých budeme vidieť pôsobenie ľudí a niekedy tí ľudia majú pocit, že oni slobodne jednajú. V skutočnosti to, čo musíme si uvedomiť, je, že sú v podstate bábkami, ktorými niekto iný hýbe bez toho, možno bez toho, aby si to niekedy uvedomovali, ale niekedy zdá sa, že si to možno aj uvedomovali. Jednu z jej hlav mala akoby dobitú na smrť. Pripomína nám to niečo? No, uvedomujeme si, že toto už bolo predpovedané, že jednoducho táto mocnosť, ktorá tu bude pôsobiť určitý čas a ktorá má tieto charakteristiky, tak tá mocnosť utrpela, nazýva sa to smrteľnú ranu, alebo jedna z jej hlav, ale jej smrteľná rana sa zahojila. O tomto sme si hovorili, keď sme študovali pečate a trúbenia, že jednoducho to bolo určité obdobie, kedy táto mocnosť na záver nepôsobila, pretože dostala vplyvom francúzskej revolúcie ranu, z ktorej sa ale potom po určitých rokoch spamätala. Celá zem s obdivou obzerala sa za šalmom. Celá zem. Tento výraz sa nám tu bude opakovať niekoľkokrát, pretože si musíme uvedomovať, že skutočne my tu nehovoríme o nejakom kráľovstve tam niekde v Ázii alebo v Afrike zašitom. Toto je mocnosť, ktorú my teraz skúmame a ona má celosvetový dosah. Ľudia na celom svete ju obdivujú. Kláňali sa drakovi. Keď obdivujú šalmu, kláňajú sa drakovi. On je šéf. Že dal šelme vládu a kláňali sa aj šelme. A teraz je tam taká zaujímavá zmienka. Kto je podobný? Čo by ste čakali? Keď Biblia používa tento výraz, tak skoro vždycky za tým nasleduje Boh. Kto je podobný Bohu? Pamätáte sa na meno Michal? Kto je ako Boh? A my si budeme hovoriť o 13. kapitola. Je určitá paródia na Božie spasenie. Spôsobom, akým je predstavená táto šelma, sa nám ukazuje, že tá božská trojica, Otec, Syn a Duch Svätý, je nahradená protibožskou trojicou a výrazy, akým je oslovovaná, alebo činnosť, ktorá je predstavená, ukazujú, že tieto tri mocnosti sa snažia parodovať Pána Boha v spasení, v tom, čo chce robiť. A aj ten spôsob, akým je akoby obdivovaná tá šelma, je taký, ako sa používal na Pána Boha. Kto je ako? Kto je podobný? Dostala tlamu, aby hovorila bezočivé a rúhavé slova. Už predtým v 2. verši sme si čítali o tom, že na hlavách má rúhavé mená. Dvakrát je to spomínané rúhanie. Okrem iných výrazov nám toto pripomína, že táto mocnosť je náboženského charakteru. Prečo? Čo znamená rúhať sa Bohu v Biblii? Ježišovi to napríklad hovorili určití ľudia, keď mu povedali: rúhaš sa, lebo ty sa staviaš na miesto Boha. Rúhať sa znamená snažiť sa nahradiť Boha. Rúhať sa nemusíte len tým, že vyslovujete v nadávkach Božie meno alebo niečo podobné, ale predovšetkým rúhanie znamená posadiť sa na miesto, ktoré patrí Pánu Bohu. Zaujímať miesto, ktoré patrí výhradne Pánu Bohu. A treba povedať ešte raz, že výhradne. Pretože Božie miesto nemôže nikto obsadiť. No a opäť nám pripomína, že táto moc bude vládnuť určité obdobie. A to je zase jeden z tých troch termínov, ktoré opakujeme stále dookola. To znamená, je z rôznych hľadísk úplne presne definovaná. Aby nebolo pochyb, o kom je reč. A aj otvorila svoju tlamu, aby sa rúhala Bohu. Opäť zdôrazním. Aby sa rúhala jeho menu, jeho stánu, aj tým, čo prebývajú v nebi. Všetkému. A to, čo robí táto šelma, je, že siaha na všetko, čo robí Pán Boh, čo súvisí so spasením, so stvorením, s činnosťou Boha v prospech tejto zeme. Dostala i schopnosť bojovať proti svätým
a víťaziť nad nimi. To je opäť jednoduchá zmienka, ktorá nám hovorí o tom, že nejaká moc tu bojovala proti svätým. Kto sú to svätí? Preto všetkým je treba povedať, že svätý je Boh. Áno? Zjavenie 4. kapitola nám hovorí svätý, svätý, svätý. Svätí sú aj tí, ktorí Bohu patria. Nie tým, že vás nejaký snem k tomu poverí, alebo že vám to niekto odhlasuje, ale jednoducho tým, že sa rozhodli svoj život spojiť s Pánom Bohom a rozhodli sa, že On bude ich Pán a Spasiteľ. Tým sa človek stáva svätým. To neznamená, že je dokonalý, že už nespraví nič zlé. Tým sa jasne rozhodne, že je na Božej strane a že sa bude riadiť Božími pravidlami a Boh je nie len jeho spasiteľ, ale Boh je jeho Pán. To znamená, on je ten, ktorý mu určuje cestu a on ho chce poslúchať. Čo sa dialo s ľuďmi, ktorí v dejinách sa rozhodli napríklad, že sa nikdy nevzdajú tejto knihy, že ona bude základom ich viery jej života? Vieme, čo sa dialo s takými ľuďmi? Čo sa dialo s ľuďmi, ktorí povedali, náš spasiteľ Ježiš Kristus a nikto iný, žiadne skutky. Vieme, že počas dlhých období títo ľudia zomierali a zomieralo ich obrovské množstvo. A dejiny nám veľmi jasne hovoria, že kto za tým stojí. Kto rozhodoval o ich smrti, kto rozhodoval o tom, čo sa smie a nesmie čítať a ako sa môže a nemôže veriť. Pretože skutočne existovala tu veľká miera náboženskej neslobody. No a my vieme, že teda Božie slovo hovorí, že Boh toto dovolil. Aby táto moc bojovala proti svätým, aby nad nimi víťazila. A už sme si hovorili o tom, že keď sme si študovali pečate, že Pán Boh na týchto ľudí nezabudol, aj na tých, ktorí zomierali. Zjavenie 6. kapitola hovorí, že symbolicky krv ich volá k Bohu spod oltára, pretože oni zomreli pre Božie svedectvo. Oni zomreli, pretože boli verní Bohu. Boh na nich nezabudol. To, že dostala šelma moc víťaziť, to ešte nie je konečné slovo. To je svedectvo o tom, že niekto je tu za niečo zodpovedný a zároveň výzva k udalostiam, ktoré budú smerovať k súdu. Dostala moc, a teraz si všimníme, nad každým kmeňom, ľudom, jazykom a národom. Čo to znamená? Okrem toho, že sme si povedali, že celý svet pôjde za ňou a že ju bude obdivovať, ďalšie potvrdenie je, že vplyv tejto moci je celosvetový. A to nás možno prekvapuje, pretože tento čas, ktorý dnes žijeme, v Biblii nazýva čas konca. Bolo tu obdobie, kedy táto moc, o ktorej hovoríme, mala svoje územie v Taliansku a vo Francúzsku. A potom sa to postupne rozširovalo. Nikdy v dejinách. Ale tá moc nemala taký vplyv, aký má dnes. Pretože dnes je vplyv celosvetový. A netýka sa už len kresťanstva. A to je to prekvapujúce, že v minulosti to bolo viazané na nejaké zemepisné lokality a bolo to viazané na určitý typ kresťanstva. Dnes to presahuje kresťanstvo. Ale k tomu sa ešte dostaneme. Ale zaujímavá zmienka. Kláňať sa jej budú všetci obyvatelia zeme. Čo to znamená kláňať? Preukazovať jej náboženskú úctu, preukazovať jej doslova božskú úctu. Všetci tí, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života. To znamená, nie všetci. Ľudia sú akoby v dvoch skupinách. Tých, ktorých mená sú zapísané v knihe života, to je termín, ktorý používa kniha Zjavenia, a tých, ktorí nie sú zapísané v tejto knihe. Čo to bude asi za kniha? Kniha života. Myslíte si, že dobrá? Chceli by ste tam mať svoje meno zapísané?
Áno, to je jednoduchý termín, ktorý nám hovorí, že Boh tých, ktorí sa rozhodli prijať jeho spásu a nasleduje, tak si ich zapíše do knihy. Toto je môj človek. Nie preto, aby na to nezabudol, pretože Pán Boh nezabúda, ale preto, aby nám bolo jasné, že žiadne meno na žiadneho človeka sa nezabudne. Píše sa aj iná kniha skutkov, všetkého toho, čo sa na tomto svete urobí, popácha. A o každom tom čine, ktorý sme vykonali, o každom slove, ktoré sme vyslovili, existuje záznam. A nemusíme mať z toho strach. Pokiaľ si uvedomujeme, že naše meno je v knihe života, tak táto kniha má väčšiu váhu. A to, čo nám hovorí záver toho verša, že táto kniha sa píše od začiatku dejín a to, na čom je postavený systém tejto knihy, súvisí s baránkom a s jeho obeťou. To, že môže byť kniha života, je vďaka baránkovi. Ale tu je také zvláštne spojenie slovné v knihe života, ktorý bol zabitý. A máme ďalší súvis, ktorý hovorí, že bol zabitý od založenia sveta. To nám nechce povedať, že on bol zabitý vtedy, keď bol stvorený tento svet, ale že už v čase, keď bol stvorený tento svet, bolo jasné, že keď človek padne do hriechu, ten baránok príde a vykúpi nás. To znamená, akoby jeho osud bol daný už vtedy. A aj otvorila svoju tlamu, aby sa rúhala Bohu. To sme už mali raz však, pardon. To som si asi zabudol vymazať. A teraz tá paródia, ktorú som vám spomínal. Mali sme tam uvádzané, že drahý dal svoju silu, trón i moc. Pamätáte sa na slova Ježiša Krista, ktorý keď odchádza z tejto zeme, hovorí: daná mi je všetka moc na nebi i na zemi. A prichádza Šalma a jej je tiež daná všetka moc, vláda a trón. A ten termín sme si už vysvetľovali, kto je podobný Šalme, alebo kto je ako. A je to opäť paródia na meno Ježiša Krista, na to meno, o ktorom sme hovorili včera, Michael. Jej smrteľná rana sa zahojila. To je paródia na vzkriesenie Ježiša Krista, ktorý tiež dostal smrteľnú ranu, ale bol vzkriesený. A bude pôsobiť 42 mesiacov, čo sa rovná, alebo je podobný termín ako 3,5 roka služby Ježiša Krista. A dokonca aj existuje paródia aj na tú druhú šalmu, ale o tom si povieme ešte neskôr, že je tu osoba, ktorá chce parodovať Pána Boha, to je drak. Je tu šalma, ktorá robí paródiu na Ježiša Krista a bude tu aj šalma, ktorá robí paródiu na dielo Ducha Svätého. Akoby totálne nahradenie toho, čo Božská Trojica robí v prospech spásy. Takže teraz si skúsime zhrnúť, zosumarizovať, čo vieme o tejto šalme, aby sme si ju mohli identifikovať, pretože to, čo chce urobiť 13. kapitola Zjavenie, je túto vec jednoducho odhaliť. My sme si niektoré veci už hovorili aj predchádzajúce večere, ale keďže toto je príbeh nepriateľov, tak Pán Boh v tomto bode ich odkrýva. Takže dozvedeli sme sa, že vychádza z mora, má 10 rohov a 10 diadémov, má 7 hlav, podobá sa na leoparda, medveďa, leva, aj 4. šalmu a dokonca aj malý roh, má všetky tie prvky. Dostala smrteľnú ranu, jej doba pôsobenia je 42 mesiacov, rúha sa, bojuje proti svätým, vládla nad celou zemou a je uctievaná ako Boh. Takže otázka, kto je táto šalma? Sme schopní identifikovať v dejinách, o čom je reč? Som presvedčený o tom, že v tejto chvíli nemusíme príliš naťahovať čas. Pretože v histórii existuje jedna jediná mocnosť, ktorá zodpovedá všetkým charakteristikám, ktoré máme tu popísané. To
To neodhalujem ja, ale to nám odhaluje Biblia. Je to mocnosť, ktorá má náboženský charakter, ktorá sa stavia na miesto Pána Boha, ktorá si berie právo udeľovať spasenie, ktorá si berie iné atribúty Pána Boha, ktorá sa rozhodla, že nahradí Boha na tomto svete. A z histórie by sme mohli vytiahnuť veľmi veľa faktov. To, čo teraz hovorím, tým sa v žiadnom prípade nechcem niekoho dotknúť. To nie je otázka, ktorá je postavená na tom, kto si čo myslí. To je odhalenie, ktoré nám predstavuje Pán Boh, pretože chce, aby sme tieto fakty vedeli, pretože dejiny sveta sa blížia k spáse. A na tú spásu je treba sa pripraviť. Je treba stretnúť sa s Ježišom Kristom. A je treba vedieť o tom, že Ježiš Kristus je môj spasiteľ. Že jediná cesta do neba je cez Kristov kríž. A na druhej strane, keďže sa stretávame s rôznymi vecami, je treba vedieť, že tu existuje aj nepriateľ, ktorý používa svoje systémy a svoje triky, aby zviedol Boží ľud. A to, čo sa dozvedáme, že jemu sa podaril geniálny podvod, infiltrovať sa do cirkvi. A z cirkvi spraviť svoj nástroj. A výsledky, ktoré vidíme v dejinách, sú rôzne. Nie len tí mŕtvi, o ktorých sme hovorili, že v priebehu križiackých výprav inkvizície jezuitského rádu ich bolo okolo 120 miliónov, ale aj celý svet, ktorý prichádza a klania sa šale, a klania sa drakovi. Neuvedomujúci, že tým svoju spásu odovzdáva na nesprávnu stranu. A to je tragédia. V podstate celá kniha Zjavenia bola napísaná preto, aby nám veľmi jasne odhalila vec, ktorú už poznáme, že Ježiš Kristus je spasiteľ a jediný spasiteľ. Ale žiadna iná kniha v Biblii nám neodhalí tohto nepriateľa, ako ho definuje kniha Zjavenie tu. Ale tým ten príbeh ešte nekončí. Pretože táto časť Božieho slova pokračuje, že napriek tomu, že dostala smrteľnú ranu, uzdravila sa, ale prichádza iná šalma, prichádza iná mocnosť, ktorá je predstavená trošku iným spôsobom. Ako zviera, ktoré je síce šelmou, ale má baránkové rohy. Potom som videl inú šalmu vystupovať zo zeme. Mala dva rohy podobné baránkovým, ale hovorila ako drak. Vykonáva všetku moc prvej šalmy pred jej očami a pôsobí, aby sa zem a jej obyvatelia klaňali prvej šalme, ktorej smrteľná rana sa zahojila. Robí veľké znamenie, takže aj oheň zostupuje z neba na zem pred zrakmi ľudí. A podľa toho, čo vidíme v tejto časti, je to náboženská mocnosť? Čo si myslíte? Nie je to náboženská mocnosť, pretože ona nekáže, aby sa ľudia klaňali jej. Ona nevzťahuje úctu, ktorá akože patrí Pánu Bohu, na seba, ale táto šalma pôsobí to, aby sa ľudia klaňali tej prvej šalme, tej, ktorú sme si označili ako mocnosť náboženskú. To, čo máme o nej popísané, je, že pôsobí tak zvláštne. Ona má dva rohy, čo je symbolom moci a vlády, ale oni sú podobné baránkovi. O nich sa nehovorí o tomto zvierati, že to je baránok, ale tie rohy sú podobné baránkovi. To znamená, že je tu určitý dojem, ktorý žiaľ je len dojmom a nie je skutočnosťou, pretože vykonáva všetku moc prvej šalmy. A od koho má moc prvá šalma? Od draka. Taký paradox. Je tu šelma, ktorá vyzerá, alebo má dva rohy podobné baránkovým, ale vykonáva moc prvej šelmy od draka. Pred jej očami a pôsobí, aby sa zem, aby všetci obyvatelia klaňali prvej šelme. Tu ide jasne o náboženský úkon, o uctievanie prvej šelmy. A aby bolo jasné, o ktorú prvú šelmu sa jedná, tak je pripomienka, ktorej smrteľná rana sa zahojila.
Robí veľké znamenia. Takže aj oheň zostupuje z neba na zem pred zrakmi ľudí. Prečo to robí? Pre prvú šalmu. Jednoducho táto mocnosť prichádza v určitom čase a potom, čo smrteľná rana, potom, čo prvá šalma dostala smrteľnú ranu, kedy ju dostala? Na konci 18. storočia. To znamená, že ak chceme hľadať v histórii, čo je to za mocnosť, musíme hľadať až po tomto termíne, lebo ona nastupuje v tomto čase a nejakým spôsobom sa spája s tou prvou šelmou a usiluje sa, aby tá prvá šelma sa opäť dostala dopredu, aby mala vplyv a aby mala uctievanie, ktoré patrí jedine Pánu Bohu. A preto robí, prepáčte za výraz, veľké divadlo. Dokonca aj oheň zostupuje z neba. Poznáte nejaký príbeh, kde oheň zostupuje z neba? Z Biblie, samozrejme. Eliáš. V Izraelskom kráľovstve pôsobí už niekoľko rokov kráľovná Jezabel, ktorá celý národ vedie do modloslužby. A Pán Boh v určitom čase povolal proroka Eliáša, aby mu povedal, v tejto chvíli, alebo v určitej chvíli sa rozhodne, kto je pravý Boh. Som Boh ja, alebo sú bohovia tí, ktorých vyznáva Jezabel. A tak prikáže, aby sa zhromaždili na hore Karmel kňazi tohto náboženstva, ktoré ona predstavovala od Jezabel, a prišiel tam aj Eliáš. A mala dojsť k takej konfrontácii, pri ktorej má byť rozhodnuté, kto je pravým Bohom. Obidve strany mali pripraviť obete svojim Bohom, ale nemali tie obete zapáliť. Tú obeť mal zapáliť Boh, ktorý je živý. Buď obidvaja, ani jeden, alebo jeden z nich. No a usilujú sa o to tí Jezabelini alebo Báloví kňazi a výsledok je, že robili rôznu maškarádu, ale nič. Nepodarilo sa. Trošku si tam robí srandu z nich Eliáš, že skúste viac kričať, možno, že Pán Boh spí, možno, že niekde odišiel, tak sa viac snažte, aby ste toho Boha zobudili, ale výsledok je 0 bodov. A potom príde Eliáš, pomodlí sa a čo sa stane? Zostúpi oheň z neba a obeť zhorí. Tento príbeh nám hovorí, že príde mocnosť, ktorá spôsobí niečo veľmi podobné. Akurát problém bude, že to bude falošné. Predstavte si, keď ľudia boli na hore Karmel a mali sa rozhodovať, k čomu majú slúžiť, a Eliáš ich tam vyzýva a hovorí, prečo krývate na obidve strany, rozhodnite sa, buď budete patriť Bálovi alebo Bohu. A oni keď vidia, že proste zapôsobil Boh, tak majú jasnú voľbu. Problém tohto pôsobenia, že padne oheň, lebo je falošný. Ľudia tým ohňom budú oklamaní. A ten oheň bude mať jeden účel, aby prvá šelma bola uctievaná. Aby to, čo tu bolo v stredoveku, sa vrátilo a zostalo na večné veky. Obyvateľov zeme zvádza znameniami, ktoré má dovolené konať pred očami šelmy a nahovára obyvateľov zeme, aby zhotovili obraz šelmy, ktorá mala ranu od meča, aby ožila. Opäť pripomenutie, o akú šelmu má byť, sa má jednať. Dostala moc dať ducha do obrazu šelmy, aby tak obraz šelmy aj hovoril, aj pôsobil a aby boli usmrtení všetci, čo sa nebudú kláňať obrazu šelmy. To znamená, jej účelom je zvádzať. A zvádzať tak, že ich dovedie do jedného tábora, aby sa všetci kláňali tej šelme. A tá druhá šelma spôsobí to, že vytvorí doslova figurku, ktorej sa budú všetci kláňať, a tá figurka, tak je to v pôvodnom texte, tej figurke sa budú všetci kláňať, ale to figurkou je v podstate tá prvá šelma. A dokonca spôsobí, že ono to nejako ožije, ono to zase bude fungovať, bude to mať ducha, bude to mať náplň. A tí ľudia, keď to pochopia, keď to uvidia, tí ľudia, ktorých mená nie sú zapísané v knihe života, tí ľudia povedia, toto je náš Boh. A
A aby bolo jasné, že nie všetci sa pridajú na jeho stranu, tak táto moc využíva svoje možnosti, tá druhá, a povie to isté, čo sa povedalo kedysi v 4. kapitole Daniela, keď Nabuchodonozor nechal postaviť tú sochu a povedal, toto je symbol mojej veľkosti, tak kto sa nepokloní, čo sa stane? Je tu pripravená taká piecka. Ak vám je zima, tak vás zohrieme. Ten istý obraz. Vynúcovanie náboženstva politickou mocou. Biblia hovorí, že toto je štvrtá budúcnosť. Toto sme ešte nezažili. To, čo je napísané v Danielovej knihe, to je len taký malý obraz, ktorý nám hovoril, pozrite sa, takto sa to bude vyvíjať. Niekto bude chcieť, aby všetkých ľudí presvedčil, že toto je Boh, ktorého máte poslúchať. A ak sa rozhodne niekto ísť vlastnou cestou, tak aby mu bolo jasné, že tu ide o sankcie, ktoré môžu znamenať až trest smrti. A nie len tie ešte, tam máme nejaké verše, ktoré hovoria o čomsi ďalšom. A pôsobí, že všetci malí i veľkí, bohatí i chudobní, slobodní i otroci, pripomína vám tento výraz niečo? Keď hebrejčina používa malí i veľkí, bohatí i chudobní, slobodní i otroci, tak tým chce povedať všetci. Jednoducho zoberie dve krajnosti a povie všetko medzi tým, do toho všetci patria. A používa to trikrát. Malý aj veľký, bohatý aj chudobný, slobodný aj otroci. Dostanú znak na svoju pravú ruku alebo na čelo. Včera sme si o tom hovorili, niečo o pravej ruke, a táto je pravá. A o čele? Aby nikto nemohol ani kupovať, ani predávať, kto nemá znak meno šalmy alebo číslo je mena. To znamená, okrem toho, že sa budete môcť dobrovoľne rozhodnúť, do ktorého kádra, do ktorej partie, do ktorej skupiny chcete patriť, tak táto moc pomôže ľuďom ekonomickými aj právnymi sankciami, aby ste sa rozhodli správne. A nebude stačiť, že niečo si budete myslieť. Tí ľudia by mali dostať určitý znak, znamenie. Pričom samozrejme si nemôžno predstaviť, že nejaké fyzické znamenia, ako treba dostávali Židia počas druhej svetovej vojny, alebo teda, keď tu boli tie ťažké udalosti, ale je to určitá otázka, pri ktorej sa človek rozhodne buď dobrovoľne, z vlastného rozhodnutia, to je symbol na čelo, alebo tak bude aspoň robiť, ak sa nenechá presvedčiť. Pretože čelo je symbolom rozhodovania, ruka je symbolom vykonávania. Mali sme tu už taký systém, že niektorí sa nechali presvedčiť dobrovoľne a u niektorých stačilo, keď podľa toho šlapali, ako bolo prikázané. Viete, o čom hovorím? Takže tu máme predstavenú túto mocnosť. Skúsme si zopakovať dôležité fakty, ktoré sme si o tom povedali. Vychádza zo zeme, teda z oblasti, ktorá je bezpečná. Oproti moru to nie je miesto démonov, miesto zlých duchov, ale miesto bezpečné. Dokonca miesto, o ktorom sme si včera hovorili, že zem pomohla tej žene, keď drak vylial za ženou vodu. Ano. To znamená, že táto šelma vychádza z prostredia, ktoré sa javí bezpečné. Dokonca ten výraz, ktorý je tam použitý, hovorí nielen, že je to zem, ale je to doslova domov. To znamená bezpečné prostredie. Má dva rohy, ktoré sú podobným baránkovým, len budí dojem, ale v skutočnosti hovorí ako drak. Vykonáva všetku moc prvej šelmy, pôsobí, aby obyvatelia zeme sa kláňali prvej šelme, v zátvorku, to sú verše uvedené z tej kapitoly, v zátvorke, robí veľké znamenia, dokonca oheň zostupuje z neba. Nahovára obyvateľov zeme, aby zhotovili obraz šelmy. Dostane moc dať ducha do obrazu šelmy
aby tak obraz šelmy aj hovoril, aj pôsobil, aby boli všetci usmrtení, čo sa nebudú kláňať obrazu šelmy, a pôsobí, že všetci veľkí a malí a tak ďalej dostanú znak na pravú ruku alebo na čelo. A 11. bod, aby nemohol kupovať ani predávať nikto, kto nemá znak, meno šelmy alebo číslo je meno. 11 charakteristických znakov. Stačí nám na identifikáciu? Možno sa pozrieme na to ešte trošku z inej strany. Je podstata. Nie je to náboženská moc, uctievanie nie je zamerané na ňu. Definuje sa ako ekonomická moc, ovplyvňuje nákup a predaj. Ovplyvňuje ho tak, že sa to týka celého sveta. Nie len nejakého malého územia. Je politickou mocou, pretože môže zabíjať. A rozhoduje o tom politickom vplyve na celom svete. Pretože chce, aby všetky národy, všetci ľudia sa kláňali tej prvej šelme. To znamená, toto sú také 3 hlavné body, aká je podstata tejto druhej šelmy. Jej čas, kedy pôsobí, kedy začne pôsobiť. Chronologicky nasleduje prvú šelmu, jej činnosť sa rozvíja až po tom, čo dostane zranenie, tá prvá šelma, smrteľné zranenie a postupne sa z neho uzdravuje. Táto posledná moc sa teda začína prejavovať až na konci 18. storočia. Nie je to teda nejaký historický národ, ktorý poznáme z Európy, z tých kráľovstiev, ktoré tu fungovali ešte predtým. Jej priestor pochádza zo zeme. Vzbudzuje dôveru. Predstavuje sa ako blízky spojenec, ktorý podporuje. Jej charakter s 2 malými rohmi sa podobá baránkovi, vzbudzuje dôveru, je súčasťou známeho sveta, neútočný a dôverne známy baránok napriek tomu hovorí ako drak, teda spojenie 2 protikladných pováh, a zvádza znameniami obyvateľov zeme. Súhlasíte? Povedzte mi, ktorá moc vznikla na konci 18. storočia a získala do dnešnej doby celosvetový vplyv. Poznáte nejakú takú inú mocnosť? Ktorá vznikla na základe kresťanských princípov. Ľudia z Európy tam utekali preto, aby tam našli miesto slobody a oni ho tam našli. Pretože Ústava Spojených štátov zaručovala spoločenskú a náboženskú nezávislosť. Ústava Spojených štátov zaručovala aj to, že nikdy nebudú nadviazané diplomatické styky s krajinou, respektíve s mocou, ktorá sa dopúšťala v dejinách náboženského útlaku. Za vlády prezidenta Reagana tento článok ústavy bol zrušený. Ktorá mocnosť má vplyv na celom svete? Kdekoľvek na svete si zapnete televízor, nájdete CNN. Kdekoľvek na svete si zapnete rádio, budete počuť rock'n'roll. Kdekoľvek do sveta pôjdete, dostanete Coca-Colu. A kdekoľvek na svete sa pozriete na oblečenie, tak uvidíte modré džíny. Možno sa vám to zdá zvláštne. To export kultúry do celého sveta. Kdekoľvek na svete je jedna mena, s ktorou sa obchoduje úplne všade. Viete, ktorá je to mena? Je to jediná mocnosť, ktorá, uvedomujeme si aj v súčasnosti, má obrovský potenciál. Ekonomický, vojenský, politický. Možno by som mohol povedať, že kdekoľvek na svete idete, uvidíte aj vojakov, ale to možno nie až také rozšírené ako Coca-Cola, ale aj o tom niečo vieme. Jedna z vecí, prečo vieme, že padol politický systém, v ktorom sme my žili celé 10 ročia,
nebolo len to, že sa našlo pár aktivistov v krajinách, ktoré žijeme, ale k tomu, že dve mocnosti sa rozhodli spojiť, aby porozdelili svetový komunizmus. A to sú Spojené štáty americké a Vatikán. A niekoľko rokov na to tento systém padol a padol nie v jednej krajine, ale padol v podstate v celej východnej Európe. Je to mocnosť, ktorá má obrovský vplyv a ktorá sa rozhodla, že tento svoj vplyv prevedie na niekoho iného. Dnes nie sme svedkami ešte toho, že sa to uskutočňuje v plnej miere. Dnes nie sme svedkami o tom, že napríklad z Vatikánu sa vytvára ekonomické embargo voči niektorým krajinám, ale Biblia hovorí, príde čas, kedy bude potrebné, aby bolo znovu zavedené náboženstvo. Jednotné náboženstvo po celom svete. Teraz budem trošku špekulovať. Upozorňujem na to. Máme finančnú a ekonomickú krízu. Je to naozaj finančná a ekonomická kríza? Mali nejaké peniaze niekedy problém sami so sebou? Všetci ľudia hovoria, to je problém morálky. To nie je finančná alebo ekonomická kríza, to je jednoducho problém morálky. Vieme ho vyriešiť? Koľko ho riešime? A zdá sa, že máme veľký problém s tým riešením. Už niekoľko mesiacov alebo rokov počúvame hlasy, že na základe toho, že máme ekologickú krízu, finančnú krízu, politickú krízu, je potrebné nájsť nový model. Je potrebné nájsť niečo, čo bude stabilné, čo nám zaručí, že svet sa bude vyvíjať dobre a bude mať perspektívu. A počúvať hlasy o tom, že tu už bola jedna mocnosť, ktorá dokázala udržať poriadok a systém nie 10 ročia, ale viac ako 1000 ročí. Čo keď sa svet dostane do takých problémov, že jednoducho politici zistia, že už nemáme recept, nemáme riešenie, ale niekto ho má, dajme mu to. Samozrejme, ten spôsob, akým sa toto uskutoční, ako som povedal, teraz chvíľku som špekuloval, ale Biblia nám naznačuje tento model, že jednoducho mocnosť, ktorá sa po 18. storočí dostane na vrchol a ktorá bude vládnuť všetkému a všetkým diktovať, nakoniec príde k tomu, že všetci ľudia tejto zeme sa majú kláňať a uctievať, vyznávať jedno náboženstvo a jedného Boha. Toto je udalosť, ktorá nás ešte očakáva. V žiadnom prípade som vás nechcel dnešný večer strašiť. Ale Biblia nám hovorí, že niečo sa stane. Tak ako proroci upozorňovali, keď mal prísť pád Jeruzalema a odvlečenie do Babylona, tak upozorňovali na tento fakt, tak Biblia nám hovorí, že aj v budúcnosti nás ešte niektoré veci očakávajú a mali by sme na to byť pripravení. A v tejto kapitole nám odhalila tieto dva základné fakty. No a zostáva nám už len posledný verš z tejto kapitoly. V tomto je múdrosť. Kto má rozum, nech spočíta číslo šelmy, lebo je to číslo človeka. Jeho číslo je 666. Zdá sa, že tento verš je akoby otrhnutý od toho, čo sme doteraz hovorili, pretože nejako priamo nepojednáva a nechytá sa tých dvoch mocností, ktoré sme otvorili. V tomto je múdrosť. Kto má rozum. Ešte občas sa nám to zjavenie opakuje a chce nám povedať, ak chcete vedieť, tak na to potrebujete múdrosť. Akú múdrosť? Božiu, samozrejme. To číslo je číslo človeka. To nie je číslo Boha. Boh má svoje číslo, toto je číslo človeka. To číslo je 666. 3 šestky. Okrem toho, že tu bola paródia na Pána Boha, na Ježiša Krista, nespomínal som vám tú paródiu na Ducha Svätého. Viete, v čom je paródia na Ducha Svätého druhej šelmy? Že Ježiš Kristus, keď odchádzal z tejto zeme, tak hovorí svojim učeníkom, nebojte sa, príde duch, ktorý bude hovoriť o kom? O sebe? O mne. On bude vyvyšovať moje dielo.
Čo robí druhá šelma? To, čo robí Duch Svätý v prospech Ježiša, to druhá šelma robí v prospech prvej šelmy. A tak tu máme 3 šestky. Čo znamená číslo 6? Je to systém čiarového kódu, na konci máte 3 šestky. Dovolte mi povedať, že to nemá nič spoločné s Bibliou. Pretože čo Ján, ktorý písal v 1. storočí na ostrove Patmos, mohol vedieť o elektronickom systéme tovaru, ktorý bude takto označený. Niektorí ľudia hľadajú iné finty a pomerne veľa som o tomto čítal, ale je jasné, že aj v tomto bode sa musíme držať Biblie, úplne jasné Biblie a nesmieme si popúšťať fantáziu, pretože ľudia všeličo sa snažia v tých čísloch objaviť. Čo bude znamenať číslo 6? Kde sa s týmto číslom stretávame? Áno, 1 stupeň do dokonalosti v Babylone. Viete, kedy sa s ním stretávame úplne prvýkrát? Vždycky prvý záznam v Biblii pre každý údaj je ten najdôležitejší. Keď si sa chcete niečo dozvedieť o manželstve, tak si prečítajte Genesis. Tam je totiž Boží príkaz, ako má manželstvo fungovať. A kde sa dozvedáme prvýkrát o čísle 6? Genesis. Áno. Človek bol stvorený 6. deň. Ale ešte nebol kompletný. Tak ako z hľadiska manželstva, až potom, keď si zobral manželku, tak bolo povedané, že teraz je to už v poriadku, teraz to bolo veľmi dobré. To je na tej ľudskej úrovni, ale na tej duchovnej úrovni je to dokonalé až vtedy, keď človek sa stretne so svojím Bohom. Pretože človek bol stvorený pre Boha a s Bohom a bez neho nemôže žiť. A Boh to spravil tak, že tvoril 5 dní všetko, čo bolo potrebné, 6. deň stvoril človeka a 7. deň stvoril čas. A povedal, je dôležité, aby si vošiel do môjho odpočinku. Aby si sa stal súčasťou môjho sveta. Budem ťa požehnávať, budem ťa viesť. A tento čas Pán Boh oddelil. A keď človek vstupuje do tohto času, tak vlastne hovorí, áno, ty si môj Pán, ty si môj stvoriteľ, ty si môj záchranca. Keď človek vstúpi do sedmičky, tak hovorí, ja patrím Pánu Bohu. Pretože čo sme si povedali, že čo je sedmička? To je 3 a 4 dohromady. Boh a človek. Čo bude znamenať, že je tu 6, ktorá neprejde do tej sedmičky a že sú tu dokonca 3 šestky? Že je to číslo človeka, ktorý nepotrebuje Pána Boha a ktorý si ho nahradí takým spôsobom, že to povie 3-krát. 6, 6, 6. Aby tým vyjadril, áno, je človek, zostávam sám a ja nahrádzam Pána Boha. To je číslo človeka 6, 6, 6. Viete, uvediem vám ešte jednu ilustráciu. V 2. kapitole knihy Daniel máme napísané, že Nabuchodonozor videl veľkú sochu v sne. A Pán Boh mu potom cez Daniela povie, že to je obraz svetových dejín. Takto sa dejiny bude vyvíjať. Chvíľu tu bude Babylon, Medo, Perzia, Grécko, Rím a tak ďalej a tak ďalej. Viete, čo je v 3. kapitole knihy Daniel? On postaví sochu. Nabuchodonozor. Tá socha predtým bola zo zlata, zo striebra, z medi, zo železa a z hliny. Ale Nabuchodonozor postaví sochu, ktorá bude celá zo zlata, od hora až dole. Viete prečo? Aby povedal, žiadne striedanie ríši, ja tu budem na veky. A zaujímavé sú rozmery tej sochy. 60 stôp krát 6 stôp. Čo tým chce povedať? Bože, nie ty, ja rozhodujem, ako sa dejiny budú vyvíjať. Číslo 6 znamená číslo, ktoré odporuje Pánu Bohu. Číslo, ktoré hovorí, mňa Boh nestvoril, ja ťa nepotrebujem, ja idem vlastnou cestou. A zdôraznené je to 3-krát, aby bolo jasné, že to nahrádza Pána Boha komplet.
To je moje vysvetlenie, k ktorému som dospel. Samozrejme nie je moje v tom, že som si to sám bol schopný vymyslieť. To bolo tým, že som čítal, pozoroval, modlil sa a dnes večer som vám o tom mohol hovoriť. Je to ťažká téma. Ja si uvedomujem, že to téma, ktorá sa týka veľkého množstva ľudí a možno vzbudzuje v nás aj určité pocity. Dovoľte mi na záver ešte povedať, že toto, čo študujeme, nám nedáva právo odsudzovať ľudí. Neštudujeme preto, aby sme na niekoho ukázali, že ten je falošný a ten je pravý. Židia majú také jedno zvláštne pravidlo. Nikdy nečítajte Bibliu preto, aby ste v nej našli korunu pre svoju hlavu, aby ste sami seba korunovali, a nikdy nečítajte Bibliu tak, aby ste v nej našli palicu pre druhých ľudí. To, že máme možnosť poznať určité proroctvo, o ktorom nám Pán Boh hovorí, je preto, aby sme sa sami poučili a prosili Boha, aby nás Pán Boh viedol. My budeme študovať ďalšie kapitoly, ktoré nám ešte jasnejšie odhalia činnosť tejto šelmy, o ktorej sme dnes hovorili. Pán Boh ukazuje, vznikla tu mocnosť, ktorá sa postavila proti mne. Ale nemyslíme si, že len táto mocnosť stojí proti Pánu Bohu. A nie všetci, ktorí sú súčasťou tej mocnosti, s ňou sú stotožnení, pretože príde 18. kapitola a túto mocnosť, ktorú Biblia nazýva aj Babylon, tak tým ľuďom Pán Boh hovorí, výjdite z neho, môj ľudia, výjdite z Babylona. V Babylone má Boh ešte množstvo ľudí a on je ich schopný vyviezť vonku. A Babylon nie je nejaká inštitúcia, len nejaká inštitúcia, ktorú sme si dnes spomenovali, ale Babylon je všetko to, kedy veriaci ľudia uctievajú Boha nesprávnym spôsobom. A to sa nás môže dotýkať úplne každého. Ak Boha uctievam nesprávnym spôsobom, ak sebe verím viac ako Pánu Bohu, ak si neurobím čas na stretnutie s Pánom Bohom, ak s ním nekomunikujem, ak mu nedôverujem, ak ho neposlúcham ako svojho Pána, tak som v tom istom postavení ako to, o čom sme dnes hovorili. Jediná cesta záchrany je, Bože, Ty si môj Pán a Spasiteľ. Ďakujem vám za pozornosť. Boli ste dneska veľmi pozorní, ako každý večer. Predpokladám, že mohli zostať určité otázky, aby som teraz chcel nechať priestor aj pre vaše otázky. Zabudol som na jeden taký pekný obrázok. Sedmička, alebo 6. Sedmička je lepšia, vyberte si. Môžem teda povedať, že vykladacie styky boli oficiálne nadviazané medzi Spojenými štátmi americkými a Vatikánom v roku 1986. A kvôli tomu, ako som spomenul, musel byť odstránený jeden článok ústavy. A sú zaujímavé napríklad také zmienky, viete, keď prezident Clinton mal také problémy, určite viete o tých problémoch, tak viete, čo povedala jeho manželka? Však on nie je pápež. A tým veľmi jednoznačne ukázala, že jednak obhajuje to, čo on robí, ale že je tu určitá morálna autorita, ktorá je väčšia. To nepovedala s iróniou, to povedala úplne vážne. Takže to spojenie je možné vidieť na viacerých frontoch. Ja by som chcel len doplniť, že tri veci. V podstate, ja si myslím, že môžu platiť akože naraz viac výkladov, že nepopieram to, čo tu odznelo, len napríklad, že na tie 2 roky, kde som počul taký výklad, že to môže znamenať tú slobodu spoločenskú, jednak a náboženskú v Spojených štátoch. A po druhé, že keď vznikla táto mocnosť, v podstate, keď more znamená zástup, teda ako národy, ako... Čo sme povedali, že strom znamená spravodlivých ľudí, pretože toto je útok proti neverným. To znamená, tí, ktorí nemajú na svojich čelách pečať. To znamená, keďže strom predstavuje ľudí spravodlivých, tak sa to v tomto trúbení, respektíve v tejto rane, dotýka aj zeme,
A dotýka sa to aj tých ľudí. Ale tu si to nemôžem predstaviť, že tu ide o nejaké fyzické zabitie alebo fyzické zhorenie tretiny zeme. Tu